Čaute. Wow, I'm a cat. Try to get over it. Nie tretia? Fajn. Prepačte, mám furt toho istého brawlera. Ja sa snažím to kita dať na 20. rank. Mal som ho na... A to je 500 trofej, mal som ho na 499 trofej. Čo ma dosť na to... som bol tak strašne sústredený, že som veľa teraz prehral, takže teraz... Mám mal